Vítam ťa, Miro, pri mojom prvom rozhovore, ktorý som sa rozhodol v podstate na neho osloviť teba, nakoľko spolupracujeme v jednej oblasti, hej, že pomáham klientom ty a ja. Ty inou formou, ja tiež inou formou, takže skôr im sprostredkováš, aby mohli si zadovážiť nejaké vlastné bývanie a financovanie toho bývania. Takže vítam ťa v tomto videu. Ďakujem pekne za pozvanie. Dobre, čiže akurát som sa na tým dneska tak smial, že možno niekedy ty robíš viac pre mňa, ako ja pre teba, ale tak snažím sa to nejak vyrovnať. Tak aj moja otázka bola prvá, že prečo si sa rozhodol v podstate venovať sa, ty si hypotekárny špecialista, aby vedeli diváci, aj klienti, takže prečo si sa tomu rozhodol venovať, či to bolo nejaká práca, ktorú si stále chcel robiť, alebo nejak sa ti to pritrafilo, alebo niečo tomu predchádzalo možno. Takto pred približne 14 rokmi som sa zamestnal v banke, budem menovať. A ten produkt mi počase najviac asi prirastol k srdcu. A po konci v banke sa mi naskytala možnosť riešiť toto pre klientov v oblasti všetkých bank, nielen pre tú jednu, pre ktorú som pracoval. A tie hypotekárne úvery mi najviac prirastli k srdcu. Čiže asi preto ma to tak aj oslovilo. Tak to je určite ocenia ľudia, že človeka, keď to baví. Ja som mal ešte takú otázku, že aká je tvoja forma tej práce. V podstate chcel som povedať, že ako ľudia vnímajú to, čo pre nich robíš. Môžeš povedať, že ako to aspoň prebieha, hej? Že či ľudia musia niečo byť nejakom zhodne, že niečo musia oni riešiť, alebo tým to pomôžeš. Ono je to tak, že je to na takom partnerskom prístupe, by som povedal, lebo neviem všetko úplne vybaviť ja, keďže nemám na nich splnomocnenie a nie všetko dokážem naozaj za nich vybehať, ale to podstatné áno, ale potrebujem samozrejme aj spoluprácu s klientmi, keď potrebujeme nejaké doklady doložiť, tak si ideme predstaviť, že by mi ukázali krabicu, ja si to mám hľadať, alebo tu v tej poličke hľadajte si, alebo choďte do banky v mojom mene, to nemôžem, hej, čiže naozaj to gro, ktoré dokážem, tak riešim mimo tých klientov a keď niečo potrebujem také, že naozaj od nich, tak im volám. Ja sa vždy s klientmi na začiatku hneď dohodnem, že naozaj keď niečo také je, že budem potrebovať, budem potrebovať od nich pomoc. A fungujem na tom, že vysvetlím, čo k tomu treba, ale stále si nechám zadné vrátka, pretože ten analytik v banke si môže vyžiadať čokoľvek a naozaj vtedy potrebujem tú spoluprácu s klientmi. Berú to normálne tí klienti, by som povedal, že berú to ako samozrejmosť. Oni vedia, že keď náhodou niečo treba, že to nie je, že ja som si vymyslel, ale naozaj to tam treba dôžiť. Ja som ešte chcel stále, keď aj klientov posielam za tebou, že potrebujú pomoc úverom, tak stále poviem, že nebojte sa, že raz sa stretnete a potom za vás všetko, že Miro obeha. Je to tak, že ako to vnímajú tí ľudia, lebo ja tiež mám tak potom spätnú väzbu, tak či aj. Hej, je to tak, že už na tom prvom stretnutí vlastne si prejdeme možnosti, aké sú, ale hlavne sa ich pýtam to, aké majú oni z toho očakávanie. Toto je úplne najdôležitejšie, že čo očakávajú, či pre nich dôležitá úroková sadzba, výška schváleného úveru, splátka, toto všetko je podstatné. A úplne na konci pre mňa je, ja som spokojný vtedy, keď je spokojný aj klient, že sa splnilo to, čo od prvého stretnutia očakával. Že keď sme sa dohodli, že taká splátka, také podmienky budú a že na konci dňa, keď si povieme, tak naozaj to tak aj bolo. Nie vždy sa to podarí, pretože nie všetko dokážem ovplyvniť ja, ale toto je môj cieľ vždycky s klientmi. A či to oceňujú? Verím, že áno, väčšinou sú prekvapení, že aj toto vybavíte. Čiže ako snažím sa byť taký proklientský, by som povedal, aby boli spokojní. Tam ťa chytím za to, že majú ako klienti nejaké kritériá, každý má nejaké svoje. Keď je úrok viac ako 4%, že ako to vnímajú teraz, či máš nejaké skúsenosti, že ako to bolo predtým, či to je zlé, horšie, ako bolo niečo v minulosti? Tak musím povedať, keď premiestnime takto o rok dozadu, vlastne tie úroky v 2022 išli neskutočne hore a začiatkom roka 2023, keď som rozprával s klientmi o 3,5% úrokových sadzbách, tak sa som veľmi nechceli ani rozprávať, to poviem pravdu. Asi si za ten rok zvykli, dneska sú úroky v priemere, dajme tomu, že okolo 4,5%, niekde viac, niekde menej, ale asi si na to ľudia zvykli, že jednoducho takto to je, tie úroky, ktoré boli predtým 1%, tak to bola tá zlatá doba aj pre klientov, naozaj to si mohol dovoliť úver, nechcem povedať, že každý, ale väčšina ľudí si vedela dovoliť hypotéku. A čo sa týka tých úrokových sadzieb, nie pre každého je dôležitá úroková sadzba. A to vysvetlím vždy hneď na prvom stretnutí, pretože každá banka inak počíta príjem, keď neberieme príjem z trvalého pracovného pomeru. A v niektorej banke dokáže výjsť viac, do niektorej menej, síce za lepší úrok, ale menej.
niektorej za vyšší úrok, ale viac, niektorá dokáže natiahnuť splátku na dlhšie obdobie, hej, do vyššieho veku a všetko toto je proste, ako sa rozhodne klient, čo je pre neho dôležité, pretože čo z toho, že mám dneska úrok 4%, ktorý je dajme tomu najlepší na trhu, ale schválených mám len 100 000 a klient potrebuje 130. To, že mám, ako môžeme povedať, že super, máš 4% úrok, máš najnižšiu, dajme tomu sadzbu na trhu, ale ešte 30 000 ti chýba. Kdežto možno, že v inej inštitúcii je to za úrok, dajme tomu 4,5%, ale 130. A za splátku, ktorú je schopný klient akceptovať. Čiže všetko je to doslova individuálne. A tam, keď napríklad tomu človeku chýba tých, alebo klientovi tých 30 000, tak vie to dofinancovať napríklad? Dá sa to dofinancovať aj s potrebným úverom, ale dá sa to financovať hypotékou aj v inej banke, kde sa dá napríklad z pohľadu veku natiahnuť hypotéka, lebo niektoré banky majú vek, akceptujú do 65 rokov splatnosť, niektoré do 70-72 rokov. Hej, čiže toto všetko tam hrá rolu. Tých 30 000, to som si len teraz áno, jasné, to len som dal, aby že bolo, že ako to dofinancovať. Hej, ale keď treba dofinancovať a naozaj, že už sme na tom strope, tak je to možnosť ešte formou či spotrebných úverov, alebo formou stavebného úveru, stavebnej sporiteľni teda. A sú tam akože rôzne alternatívy, na ktoré vždy klienta pripravím vopred, aby, ako sa hovorí, nedostal šok pri konečnom schválení. Veľa ľudí sa sleduje, či správy, noviny, rádio, hoci kde sa to už omiela, tie hypotéky sú taká téma už dneska asi proste, že taká, že veľa sa o nej rozpráva. Aktuálna, tak každý má nejaké vyhliadky, hej, každý sa pýta, že ako to bude vyzerať, tak ty nejaký taký svoj skromný názor, že aké sú vyhliadky na tie sadzby, že či to bude klesať, alebo... Ako keď vidíme aj v médiách, aj tých popredných analytikov, tie sadzby predpokladám, a verím teda, že budú klesať. Kryštálovú guľu nemám, že kedy, ale také tie najbližšie očakávania sú, že v lete. S tým by som, ja osobne som s tým trošku opatrnejší, že či naozaj v lete, alebo či možno koncom leta, alebo koncom roka. A to je tam viacero dôvodov aj to, že ako štát Slovenská republika si požičiavame za jedný z najdrahších úrokov na medzinárodnom trhu. Čiže aj to, aj postavenie bank v našom bankovom systéme, že ako rýchlo dokážu ísť dole úrokové sadzby. Ja skôr osobne predpokladám, že dole pôjdu s úrokovými sadzbami banky, ktoré sú dneska niekde na strope. Nebudem menovať priamo banku, ale napríklad dneska ponúkame 5,19, alebo v minulosti sme ponúkali 5,39 a bolo veľké halo, lebo sme zišli na 5,19. Hej, áno, zišli. Bola jedna z mála bank, ktorá vtedy znížila úrokové sadzby. Na druhej strane treba povedať, je to B, že ten priemer je niekde okolo 4,5. Čiže skôr si myslím, že začnú znižovať úrokové sadzby banky, ktoré sú dneska naozaj úrokovo najvyššie. Ale toto je môj skromný predpoklad. Ale určite neočakávam nejaké pády úrokových sadzieb na to, čo bolo okolo 1%. A v dlhodobom horizonte si to neviem predstaviť, že kedy by to asi bolo. Ale najbližšie 2-3 roky podľa mňa určite tak bolo 0,6 a to je už taká utopia, toto je celkom. Môj osobný názor ešte k takému dlhodobejšiemu trošku. Ja očakávam ten úrok pod 3% v horizonte možno 2-3 rokov. Ja verím, že to bude teda v tých dvoch. Ja som taký optimista. Veríme, že áno, lebo je to dobré číslo, akože oproti tomu, čo je teraz. Tak ma ešte napadlo na to nadviazať na tie hypotéky, že či sa stretávaš s ľuďmi tu, či v Košicech, alebo kde v podstate pôsobíš, rozmýšľa nejakým investičným bytom, alebo že kúpiť tú nehnuteľnosť na prenájom. Poviem najprv, čo som sa stretával v minulosti, keď boli tie 1% úroky. Tie ceny boli vtedy na strope nehnuteľnosti, ale úrokové sadzby boli naozaj nízke. Vtedy sa k investičnému bytu, poviem pravdu, dostal aj klient, ktorý nebol ako ľudovo povedané závodov, že ktorý nemal kde dať peniaze. Doslova sa dostal, že mal vlastné bývanie a ešte mu vyšlo na ten investičný byt. Dnes už investičné byty skôr ľudia s naštandardnými príjmami riešia, pretože oni majú tam ten priestor na ten príjem, lebo toto je podstatné, nielen, že chcem investičný byt, ale aby mi to aj vyšlo príjmovo. Hej, čiže ale je toho pomenej, tak by som povedal. Investičné byty, naozaj ľudia, ktorí majú naozaj nadštandardné príjmy, a uvažujú dobre, pretože byt v akomkoľvek čase je vždy investičný. Keď si pozrieme infláciu, aj úrok 4 alebo 4,5% vzhľadom inflácii o 10-15 rokov ten byt bude mať oveľa vyššiu hodnotu a možno aj to preplatenie v tom čase, tých hodnoty, tých peňazí nebude mať takú vysokú, ako majú dnes.
môžeme si to porovnať 10 rokov dozadu, No. keď byty v Košiciach boli také trojizbové za 70 000, dajme tomu. Tak ja to viem povedať len 5 rokov dozadu, že No, ako to vyzeralo. ale keď že si zoberieš 70 000 pred 10-12 rokmi za úrok obdobný ako je teraz 4,5%, tie ceny boli nižšie. Preplatenie 110 000. Dneska si za 110 000 trojizbový ani nekúpiš. A preplatenie toho úveru bolo, dajme tomu, 40 000. Čiže tá cena peňazí rastie, hodnota peňazí v čase klesá, hej? Takže to, že dneska zoberie si hypotéku, dajme tomu 150 000 a preplatenie má teraz, myslím si, že 70 000, čiže 220 dokopy. A o 15 rokov ten byt bude mať hodnotu 300 000, je to dobrá voľba, tak by som povedal, ten investičný byt. Ale naozaj v praxi je toho výrazne pomenej, ako tomu bolo predtým, lebo tam len na štandardné klienti s štandardnými príjmami z toho. Dobre, a keď niekto chce čerpať ten úver, že ako dlho to trvá, v podstate dajme si takého ideálneho klienta, ktorý splní kvázi, že všetko, alebo taký, že do akého časového horizontu, keď je taký ideálny klient, ktorý všetko splní, vie ten úver kvázi načerpať. A toto, čo teraz poviem, to bude veľmi také individuálne, pretože naozaj, keď berieme ideál, že dneska sa s klientom stretnem, zadáme žiadosť a hneď dnes mu poviem, že volajte znalcovi kvôli znaleckému posudku. Zavolá znalcovi, taká realita je 2-3 dní to trvá, kým sa znalec dostaví na tú nehnuteľnosť. Potom možno 2-4 dní trvá vyhotovenie znaleckého posudku, to máme týždeň. Od toho dňa máme týždeň, zadáme znalecké a všetky podklady. 2-3 dní približne trvá schválenie úveru. Pokiaľ sú príjmy overené a všetko fakt je ideálne, podpis do tých 2 až 3 týždňov aj s čerpaním je to ideál. Zažil som klienta, ktorý to mal aj za týždeň a pol. Zažil som si to klienta. Lebo ten znalec už bol ešte predo mnou. Áno, takže je to individuálne. Je to fakt individuálne, ale tak naozaj, keby že ešte neriešil znalecký posudok, také 2-3 týždne aj s čerpaním. Aj s tým, že je úver načerpaný. No tak do mesiaca, keď to tak globálne, tak je celkom fajn. Ako vždycky za to stíha. Samozrejme je to aj banka od banky, ktorá si ešte vyžiada nejaké podklady, ale fakt ten ideál, priemer 2-3 týždne už aj s čerpaním, nie že podpisom čerpaním. Dobre, už keď som pri čerpaní, mal som takú otázku, či je pravda, že keď teraz je strašne populárne napríklad to stavkovanie a tak ďalej online, že či to môže na tej hypotéke pre toho klienta niečo znamenať, že mu to buď zamedzí, obmedzí, alebo sa s tým viac potrapí, keď chce tú hypotéku? No, banky o tom neradi rozprávajú a informujú, ani ja nemám presné informácie, že kedy je už tá hranica, že klientovi neschválim, ale určite to vplyv na to má. A všetko závisí od objemu, akom stavkuje, tak by som povedal slušne. Lebo to stavkovanie to je aj nielen, že športové zápasy, lebo na výpise nevidno, že o čom si stavkoval, ale je to napríklad, teraz bola aktuálne voľba prezidenta, keď si to naozaj dal, že cez stavku kancelárie bolo to ako, že stavkuješ, hej, v úvodzovkách. Ale banky, každá to kontroluje, posudzuje individuálne, ale určite to má na to vplyv. A nechcem dneska ti povedať, že hranica je 50 eur za mesiac alebo 100 eur za mesiac, lebo nehovoril by som pravdu, lebo neviem. Ale kto naozaj, že často, a povedzme si takom vo väčšom množstve, ja nestavkujem, takže neviem povedať, že čo je vo väčšom množstve, ale proste naozaj, že často, a dajme tomu v desiatkách, možno stovkách eur, určite na to banka prihliada. Poviem aj to B, prihliada na to banka, kde má klient účet. Pretože keď žiadaš v inej banke hypotekárny úver a doslova si nevyžiada výpisy z účtu, tá banka nemá ako vidieť, že ty stavkuješ. Hej. Takže tak. A nechcem tu dnes radiť, že ako sa to dá obísť, tak snaď si to diváci vyriešia po svojom, keď tak. Ale naozaj, pozerajú na to banky. Hej, že to, odhľadnúť ešte od poplatkov, ktoré sú keď platíš kartou, tam sú zvýšené poplatky. Neviem, či to majú všetky banky, až taký prehľad som si nerobil, ale banky naozaj si za to účtujú vyššie poplatky, je to za poplatok za hazardné hry. Hej, takže tak, okrem mimo tých poplatkov. Ešte ma tak zaujímalo, že nazvem to, že čo najbizarnejšie sa ti pri napríklad vybraní hypotéky stalo, v takej vtipnej situácii možno, alebo čo by človek si nemyslel ani. Vieš čo, to ani nie je, že bizarnosť, ja som bol v plnom šoku s klientov, od manželský pár teda, a keď som prišiel na prvé stretnutie, oni mali neskutočný prehľad o svojich financiách, ale v tom zmysle o úverových financiách, teda tak by som povedal. Všetky zmluvy, ktoré mali, oni mali po 40-ke, všetky zmluvy, majú vytiahla klientka taký fascikel, a
a ideme všetky zmluvy, 10 rokov dozadu, všetky zmluvy, aj tie, ktoré už neboli aktuálne, ona mala všetko naozaj. Výplatné pásky asi 5-6 rokov dozadu, ku každej výplatnej páske výpis účtu. Ja som bol úplne ohromený z toho a dorazilo ma to, ani nie, že je to bizarnosť, ale možno taká pikloška, že predtým, ako sme si dohodli stretnutie, lebo tak sme si ho dohodli, že až o 3 týždne, lebo proste manžel bol cestovaný. A úplne ma dorazilo, keď vytiahla ešte svoj fasciklu asi mesiac starý úverový register, vytlačený, že by som mal ja prehľad, aké oni majú výdavky. Z toho som bol úplne hotový, pretože toto nie je vôbec bežná vec. Hej. Ale tak to je také puntičkárstvo, ale... Naozaj, akože ja som ich pochválil, ja som hovoril, že toto som za 14 rokov svojej praxe nezažil ešte. Oni boli neskutočne pripravení na to stretnutie. A chvála Bohu, aj sa tá hypotéka prakticky rýchlo podarila. To bolo, len tak poviem, že tým, že mali všetko, mali dokonca už aj ten znalecký posudok, tak to bolo do 2 týždňov dokonca načerpané. Hej, to bolo jedna z najrýchlejších hypoték. Ale ešte, čo poviem k tomu znaleckému posudku, len chcem dodať, lebo sme to viackrát povedali, že ten znalecký, keď majú vopred, ja vždycky klientom hovorím, že najradšej som, keď sa s nimi stretnem vopred, prerátame, že aká suma vychádza, pretože môže sa kľudne stať, že oni dajú vypracovať znalecký posudok, dajú zálohu za byt a zistia, že nevychádza im ani polovica z toho úveru. Hej. To sa mi už nie veľa, ale párkrát sa to stalo, takže ja na to vždycky klientom upozorňujem, že najprv sa stretíme, prerátajme, pozrieme možnosti, aké vôbec tých príjmov sú, aby naozaj potom neprišlo veľké sklamanie, že neviem, byť stojí 130 a nám vychádza 60, lebo toto je potom problém a dajme tomu záloha 2-3 tisíc prakticky bola vyhodená. A to nie je, že u mňa to nevyšlo, ale akože celkovo z príjmov to nevyšlo. Nie. Čiže ja vždycky s klientmi, radšej sa najprv stretnem, aby sme si boli na čistom, aby vedeli, presne tak. Lebo je najmenej dosť spraviť znalecký posudok. A tak na záver sa ešte opýtam teda teba, by človek mal zvoliť, kvázi osloviť niekoho ako si ty, ale a nie ísť napríklad do tej banky, že čo tam je to, že priamo sadnúť si, že bez ničoho, čo neviem, že aký to je rozdiel, že pridaná hodnota tak osloviť. Z mojej strany, ako ja to viem porovnať, ja som bol aj na tej druhej strane, že som bol v banke, tak poviem tak, človek v banke, pracovník banky, asi ťažko pošle klienta, že viete čo, u nás vychádza toľko za takú sadzbu s takým poplatkom, ale choďte tu vedľa, v druhej banke, tu majú bez poplatku, tu majú trošku nižší úrok. Neviem si to predstaviť, že by to takto poslal. Hej. Každý z tých pracovníkov robí z toho, z čoho môže, a teraz ich ani nehaním, pretože oni sú za to platení, sú tam zamestnaní, čiže oni riešia svoje produkty. Ale aby to neostalo len v tej jednej inštitúcii, lebo poviem teraz posledný príklad. Klient dostal vyše 6% úrok na hypotéke. Ja som bol z toho v šoku a on ani neskúsil iné banky. Hej. Podľa mňa škoda, mne to bolo ľúto. Ale za mňa hlavne pridaná hodnota, že má prehľad o všetkých ponukách, čo je pre neho možno najlepšie a vybrali by sme 2-3 alternatívy z môjho pohľadu, on by mohol mať iný názor. A zároveň aj to, aby to bolo možno čo najskôr schválené, aj keď mu to veľmi súri a podobne. Na konci dňa vždy musí byť spokojný klient. Čiže ten časový fond, ktorý ja mu ušetrím, to, že obehám niektoré veci možno navyše, čo on nečakal, keď mu treba, že s katastrom pomôcť a takéto veci vysvetliť, tak neviem si predstaviť, že pracovník banky sadne do auta s klientom a pôjde s ním, lebo dajme tomu, že nevie, nerozumie, čo sa bežne stáva, to je normálna vec, tak nie každý s tým robí, niekto kupuje, ak sa povie, byt každý 5. 6. rok, lebo mení adresu alebo podobne. A niekto to kúpi raz za život, hej, čiže sa nemá prečo toto tak má tam aspoň tú pomoc v podstate. Tak. A všetko rieši buď z pohodlia domov, alebo sa takto stretneme kedykoľvek, či po práci, po pracovnej dobe, kde sú aj ostatné banky zavreté, dajme. Dobre, tak ja som svoje otázky vyčerpal. Ďakujem pekne, že si sa dal pozvanie do tohto môjho rozhovoru hľadom tých hypoték a nech sa darí. Ďakujem za pozvanie ešte raz a podobne nech sa darí. Ďakujeme.